Volt Slovensko, pani Lucia Kleštincová, nech sa páči. Ďakujem pekne. Strana Volt Slovensko je súčasťou prvého a jediného európskeho hnutia, ktoré sa volá Volt Európa a dnes už pôsobí v 30 krajinách Európy. Má vyše 25 000 členov a 140 zvolených zástupcov na všetkých úrovniach riadenia politiky. Čím sa odlišujeme od národných strán, na ktoré sme na Slovensku zvyknuté, je, že máme jednu víziu reformy Európskej únie, s ktorou kandidujeme všetci ako spoločným programom vo všetkých krajinách, kde Volt kandiduje. Pointou tohto programu je 5+1 priorít, kde tých 5 hlavných cieľov sú orientované na budovanie inteligentného štátu, silnej obnovy ekonomiky, reformy občianskej spoločnosti, posilnenia sociálnej rovnosti a posilnenia silného jednotného hlasu Európskej únie vo svete. Tá priorita +1 je reforma fungovania Európskej únie, tak aby sme sa stali efektívnejšou, silnejšou a bezpečnejšou úniou pre všetkých z nás.